Dnes si predstavíme špičkové zariadenie zo sortimentu našej požičovne, osvetľovaciu väžu Atlas Copco Highlight H5 Plus. Osvetľovacia väža pozostáva z elektrocentrály a osvetľovacieho stožiara so 4 LED svietidlami, s ktorými dokážeme osvetliť plochu približne 5000 m2. Zároveň dokáže zabezpečiť úsporu paliva až 60% v porovnaní s typickou spotrebou riešenia na báze 6 kW halogénového osvetlenia. Svetlá LED modelu H5 Plus sú skonštruované s dôrazom na presnosť aj výkon a odolné svetlomety prinášajú výhodu vyššieho stupňa ochrany proti prieniku vlhkosti a ochrany proti nárazu. S plne natankovanou nádržou máte zabezpečenú až 220-hodinovú bezproblémovú prevádzku zariadenia. Svetlá, ktoré demonštrujú najnovšiu technológiu LED spoločnosti Atlas Copco, ponúkajú výnimočnú trvanlivosť bez straty úrovne osvetlenia. Okrem toho minimalizujú potrebu pravidelnej výmeny žiaroviek, čo je typické na mnohých staveniskách, a zároveň nižšou spotrebou paliva znižujú emisie CO2 o 70%. Medzi výhody patrí bez pochyby kompaktná konštrukcia zariadenia, ktorá nám umožní prepravu väže takmer akýmkoľvek automobilom s ťažným zariadením. Stavaný generátor vám zabezpečí bezproblémový prísun 2,7 kW energie. V prípade vašej potreby máme k dispozícii pre vás elektrocentrály v rozmedzi 4 až 400 kW, rozvádzače a taktiež osvetľovacie LED stojany. LED stojany môžu byť umiestnené ako v exteriéri, tak aj v interiéri. S našou špičkovou osvetľovacou väžou bude tma pre vás minulosťou.